Volám sa Matej Mozoláni, mám 31 rokov. V profesnom živote pracujem ako obchodný manažer. Aikido som prvýkrát videl na strednej škole. Vždy som chcel robiť nejaké bojové umenia. A toto bolo prvé, kde som sa odvážil ísť pozrieť. A hneď na prvý moment ma to oslovilo, pretože to bolo úplne iné ako tie bojové umenia, ktoré som videl dovtedy. Ja som dokončil strednú školu, presťahoval som sa do Bratislavy, kde som tiež hľadal, kde pokračovať s týmto bojovým umením. Vyskúšal som niekoľko klubov z organizácie Aikikai, v ktorej som cvičil aj predtým, ale veľmi ma neoslovovali. Niečo mi tam chýbalo, nebolo to ono. Tak som hľadal ďalej a našiel som Senseia Kurillu a klub Kurilla Budokan, kde hneď na prvom tréningu, ktorý som videl, to bolo o niečom inom. Techniky boli podstatne precíznejšie, bolo to celé dynamickejšie, efektívnejšie. Etiketa a disciplína na tréningu bola neporovnateľná. A práve v tom som videl veľký zmysel, ako pokračovať v tomto bojovom umení a rozvíjať sa ďalej. Postupom času som zistil, že to nie je len o tom pohybe a o tom boji, ale tiež aj o úplne iných veciach, ako je práve tá disciplína, tréning seba disciplíny, a pomáha mi to aj v obyčajnom živote. Som ten život začal brať trochu inak a pozerám sa na situácie rôzne inak. Dokážem ich riešiť trpezlivejšie, dokážem si veci premyslieť. Aj týmto by som chcel povedať, že Aikido nie je len o bojovom umení, ale to takisto o sebadisciplíne, je to takisto o rozvoji svojej vlastnej osobnosti a pre mňa osobne je to životná cesta, v ktorej budem pokračovať, kým to bude možné.